A čo ľudia, z nového videa. Dneska budeme takzvané spoznávať krajiny. Budeme typovať, že kde sa to nachádza, v jakej krajine. Takže ja to nebudem okecávať a poďme na to. Ideme oproti niekomu. Oproti Švídlacht. Takzvané. To je vlastne Švídlacht. Švajčiarsko to je. Tak. Čo to máme? Whisky Dirkov Single Malt. No, toto... To je ako... Čo je tu? In Európa. Dobre. Starky... Jako mne sa zdá, že to je... Rakúsko to nebude asi. Ale bude to... Je to po nemecky napísané. Ale... Si myslím... Že to bude... Niekde tu v Luxembursku. Neviem, tipnem, ale fakt, že netuším, čo by to mohlo byť. Je England! Tak Rakúsko to bolo... Tak naozaj... To bolo fakt za Rakúsko. A veď asi bližšie to čo je? Tak. Čo tu máme? Cesta. OK, dobre. Takže, ako mám podľa tohto určovať, že čo to je za krajinu? Akože, som potreboval vysvetliť, akože. Ale trošku to preklikáme. Dobre, to som Kvôli Garnik. To sme v Maďarsku. Toto je Maďarsku. Je áno to. Neviem, tak. Tu. A to je Maďarsko. Je tak. Toto sme asi prehrali. Keď nedám teraz nejaký banger. Takže to... Tak ja neviem, čo to je do pekla, akože. Ako... Tipujem... Otočím sa a tipujem... Niečo v... onak... Jordánsko. Oman. Čo to je do pekla Oman? Akože. Mapa. Čo je? De bancada. Čo to je? Takže, čo by to mohlo byť? Budiakue. Malé dedinky potom. Takže nejaký malý, dobrá, tak... Ázii, typne, čo to môže byť? Kazachstan. Dobre, Brazíl. 4000 bodov. Kolumbia. V Amerike. V Južnej. Či v Južnej? Joj, Amerika! Dobre, no tak toto je čistá Amerika.
za mňa. To je čisté. To je proste čistá Amerika. Čistá South Amerika. Ale kde to je? Bolívia. Bolívia. South Africa. Vaka. BMW M3, či to je M3? No. Niečo to napísané zapis Kaut wie Wolf. Vyzerá niečo v Európe. Nederland. Nizozemsko. Švídelacht. To bol do pekla, ale mali sme bližšie, takže Švídelacht. To bol normálne. Švídelacht. Tak, poďme ďalej. Shell, check sa tá pumpa. Sibela, to sú tí klasické azijské markety, takže v Ázii, a čo to bude? To bude Sýria. To nemám zase absolútne. Nemá, môže to byť Anglicko, lebo je to... No to bude Anglicko na 100%. Po ľavej strane klasické cihlové domy, červené cesty, ruj bílé značky, žlté. Dobre, toto je English. England, United States, a ja neviem, tak to bude Oxford Response. Oxford, no nie, je to Birmingham. To je Birmingham. Dobre, Amerika. Dobre. Spendeme 55 mil. Toto je klasické, ale Georgia. Skúsim Georgiu dať. Kansas. Dobre, tak Kansas. Vyrazme je to tak. Dobre, dáme poslednú hru. Russia. Dobre. Ešte naraz, to je švír. To je úplne niekde. Tuto bude. Ale však on tam býva. Čo je?
Zambia. Tam, kde já to dal. A čo to je Kenia? Hej, ale jako to už nemůže být pravda normálně. Jo, to jsou ty klasické brazilské fotbaly, toto. Do pekla. To jsou ty ano, to je ten diktátor, počkat. To je ten diktátor. Bývá ten diktátor. Starý ujo. Tam bývá. On dává, že Brazil. No, Indonésia. Tak to nebylo. Tak tam asi nebyl žádný diktátor. To je Ingreso je... nevím. Dobre, to sú tí klasické brazilské autobusy. Cerrado. Chlape, tak toto keď bylo jako Němec... Dobre, toto bylo Česko. Veď v pohode. Peru. Jako v pohode on dal, že prostě, že to je Česko. Veď to sú oné Tatry. Los Navarros. Los Navarros. To dá Kolumbii. To mohla být Kolumbia, ale... Špajny? No. Amerika. Zase Amerika. Perito Chillhammer. Oh, Descending Shores. Okay. Desastre aqui, ó. Aperto Perito Moreno Jalir Hammer. Né? Venezuela, pues... správny štát, ale... Správny svetodiel. Tak toto mi vypaluje celé všetky oči. Ale to je jedno. To je tá klasická Amerima. To je to Ohio. To je taká... SK? To co je? SK. To je Kanada. Si myslím, to je istá Kanada. Štát nesprávný. To je St. Pierre and Miquelon. To sú práve policajti.
Saudi Arábii. Saudi Arábii. On tam býva, čo to je? On tam býva, 13 000 On tam býva. To čo je? On tam býva. Dobre, to proste on tam býva. Dobre, to je proste, toto je ono, konec videa, dobre. Takže teda, čaute. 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 Čaute.